V stredu krátko po štvrtej vyšli do nitrianskych ulic alegorické vozy s muzikantmi, tanečnicami a rozjarenými študentmi. Predposledný deň univerzitných dní tak vniesol do pokojných ulic karnevalovú atmosféru, roztancoval ľudí a nepopierateľne pripomínal slovenskú verziu karnevalu v Rio de Janeiro. Sprievod viedli mažoretky. Do rytmu im hrali bubeníci z kampány Batukády. Nechýbali tanečnice a chytľavá latino hudba. Ľudia v maskách, zdravotníci a na chvoste swingová kapela. Hoci najslavnejší festival v Rio de Janeiro každoročne navštívia tisícky turistov z celého sveta, aj nitrianska verzia karnevalu mala úspech a ľudia si sprievod vychutnávali plnými dúškami. Je tu veľmi dobro, všetko je super, zabávame sa! Je to výborné, vynikajúce. Bavica, podporí to. Výborné, výborné!